Tak, dobrý deň, vážení diváci. Dneska tu máme veľmi napínavý zápas medzi Českom a Švédskom. A vedľa mňa bude komentovať náš spolukomentátor. Dobrý deň. Ako môžete vidieť, Lars Johansson, veľmi kvalitný brankár na švédskej strane. Na českej strane je to Mark Langhammer, ktorý zažije premiéru na tomto turnaji, úvodné buly. Tomášek vyhrával buly Sklenička, Repík, toto nebola dobrá prijavka. Švédi v príležitosti, Langhammer výborne. Ešte stále Švédi pri puku v útočnom pásme, ale teraz Repík prihrával to o mantinel, teraz Tomášek môže skúsiť vystreliť. Johansson nemusel zasahovať. Rizdáho. Pervy, Rizdáho. Pervy pali a Langhammer. Určite myslím si, že Žiha zvolí kvalitného brankára celkom. Čo si myslíš? Taky si myslím. Lebo teraz Švédi chceli nachytať Langhammera, ešte príležitosť. Švédi stále v útočnom pásme, low. Mimo, ešte dorážka. Výborne Langhammer. Jaškin, Repík. Jaškin to skúša medzi kruhov, ale Johansson vychytal. Udas. A bude sa vylúčovať. Za podraženie. Bude sa aj vyhadzovať vlastne. Čo? Bude sa faulovať. Bude sa faulovať. A bol to Jaškin za podrazenie. Uvidíme teraz preslovku Švédska. Podotýkam, že preslovky Švédska sú naozaj kvalitné, ale pri puku Česi. Česi snažili sa vyhodiť puk napokon, nie je tak napokon, áno. Kováš môže zautočiť vo vlastnom oslabení, Johansson musel zasahovať. Teraz Česi výborne brania túto presilovku. Dokonca sa usadili v pásme. Teraz Česi sa snažili stavať, ale nepodarilo sa, to je tu prečíslenie, traja na jednoho. To je obrovská príležitosť a Žrtka zachránila Čechov teraz. Česi výborne zatiaľ brania túto presilovku. Naozaj stratili tie sekundy a stále Česi v útočnom pásme, tak napokon už nie, low. Švédi teraz dopredu, obrovská príležitosť, Rizdáho a Langhammer, ešte dorážka, šustr napuk. Česi sa oslobodili a obe mužstva už hrajú v plnom počte. Dalbeck pri mantineli, Johansson smeruje do útočného pásma, prihráva, ale Hronek mu tomu zabránil, Stransky tomu skúšal, sme pomedzi kruhov a Lundberg teraz. Obrovská príležitosť pre Švedov a je to 1-0. To už som tam videl, to bolo blbé celé. Mohli sme vidieť naozaj chybu v obrane Čechov a vzniklo z toho prečíslenie 2-1, čo Švédi využili. A no, vidíme, Handelmark už nemá problém trafiť obkrytú bránku. Ale stále nič nie je rozhodnuté, stále je to len prvá tretina. A uvidíme, čo ešte Česi vymyslia. Na boli úspešnejší Švédi, Handelmark. Handelmarková strela a brvno. Lenz teraz môže ísť dopredu. Lenz, ale Johansson obral opuk, Handelmark. Nevymyslel túto úplne ideálne, musil. Stranského obrali opuk. Švédi, Johansson, Pudas, Lundberg, Silvergat.
Zohorna teraz môže ísť dopredu. Je tam sám. Už Švedov nemal komu prihrať. Bol obklúčený Švedmi. Opäť Švedi, obrovská príležitosť a český brankár musel zasahovať. Teraz Švedi nevymysleli do prihrávku. Dobre, príležitosť a puk prešiel cez brankový skoter. Teraz opäť Česi mali šťastie. Johansson. No. A je to 2-0. A strelcom tohto gólu je Jonathan Pudas. Môžeme sa na to pozrieť ešte raz, ako vznikla táto situácia. Prihrávka pred bránu a Pudas už nemal problém zasunúť puk pomedzi betóny Marka Langamera. Ako hodnotíš túto prvú tretinu? No, je to hodne, hodne veľký golový úspech od Švedu. To síce je, ale naozaj nemôžeme predbiehať, pretože stále im prvá tretina. Ešte sa môže stať v zápase hocičo. 2-0 výsledok nič neznamená. A Česi získavajú útočné pásmo. Kováš. Úspešný naboli, ale pri puku Švédi. Príležitosť teraz. Langhammer nemusel zasahovať, puk vyšiel vysoko na Rasmussen, Hansson. Nilsson, a toto bola obrovská tutovka, ktorú Švédi nevyužili. Kováš, Guláš. Skúšal nachytať Johanssona. Zatočí v útočnom pásme a Johansson. Rozohral Hansson. Nilsson. Miel som príležitosti a je to 3-0. To nie je možné. Videli sme naozaj chybu českých obrancov. Naozaj pustili tam Nielsona samého a trafil to naozaj výborne. Minúty a 43 sekúnd do konca prvej tretiny stav je naozaj pre Čechov nepriaznivý. Ešte Rybanovú príležitosť a brvno, to nie je možné. Tak teraz Švedi mali šťastie, aby do šatne nešli so štvorgólovým odstupom. A je to zakazené uvoľnenie. Švedi tak napokon získajú útočné pásmo. Švedi úspešnejší na boli a Langhammer výborne. Ešte Švedi. Tomášek tam tiež zapracoval výborne. Ridaho a Langemar. Langhammer, tak. Langemar. Tomášek mohol ísť dopredu, ale Švedi mu to nedovolili. Zohorna. Radím, Zorno mohol páliť, ale Švedi môžu ísť dopredu, ešte môžu vyskúšať nejakú strelu, ale už sa zrejme nič nestane. Jirábek, Zorna a koniec. Tak je to naozaj nepriaznivý stav pre Čechov, 3-0. Česi prehrávali so Švedskom po prvej tretine. Česi si vyslali na bránu len 4 puky. Máme tu druhú tretinu. Uvidíme, čo Švedi vymyslia, sklenička. Sklenička pálil z modrej. A Johansson ho zasahuje. To bola veľká škoda. Bola pekná teč, čo drže píka.
Stačil kousek doprava. Určite by sa Čechom zišiel nejaký ten znižujúci gól. Šustr. Zblokovaná strela. Ešte sklenička. A už Švédi Rida. Kruger. Kruger trafil len bočnú sieť. Česi traja na troch. Repík. Jaškin. Obrovská šanca. A Johansson. Môže vidieť, že Češi zhrajú tlak. Ano, určite je to vidno. A ja si myslím, že by to dokázali aj vyrovnať, poprípadne otočiť skóre. Zatiaľ Česi nepúšťajú Švédov do útočného pásma, stále sa držia. Pudas. Teraz prišiel o puk. A pri Mantinelli Guáš. Tak napokon je to Pudas. Ktorý teraz prihral Lúovi. Lúf. Je vidno, že Švédi majú trošku problém preniknúť do útočného pásma. A teraz mal i Švédi obrovskú príležitosť niečo vymyslieť, ale teraz Kováš. Kováš napálil to priamo do Johanssona. Dalbek. V obranný opuk. A Česi sa vyhazujú. Stranský Kováš. Nevymyslieť tu prihľad úplne ideálne, Švédi pri puku. A Kováš nakoniec získá puk Stranský. Stranský môže ísť dopredu Kovášovi. Nestihol prihrať. Ešte príležitosť vysoko nad. A Česi sa opäť vyhadzujú von z pásma. Český brankár prihral to na švédsku hokejku. Teraz opäť mali Česi šťastie. Andermark. A obrovská príležitosť zvýšiť na 4-0. Everberg. Ešte šanca. Výborné. Český brankár to teraz má premyslené naozaj dobre a toto obrovská príležitosť. Vypadl mu Kotouč. To bola strela od Roudery. Stihol zachytiť na poslednú chvíľu. Ešte raz sa na to pozrime. Ale vidno, že Česi už sú aktívnejší v tejto tretine. A naozaj si idú za tým, aby strelili ten znižujúci gól na 3-1. Sklenička, Zohorná. Zohorná pálil pomedzi kruhov. Stále Tomáš Zohorná. Nedokázal zobrať puk švédskému obrancovi Rasmussen. Rasmussen príležitosť a výborne. Skvelý zákrok. Raz. Česi opäť v útočnom pasme. Skúšal nachytať Johanssona. Jaškin. Tak napokon to Zohorná, ktorý dostal puk. A teraz Česi mali obrovskú šancu Tomášek. A neviem, či to neoškrelo brvno. Opäť strela z otočky. A Johansson drží. No teďka Češi mají strašně obrovský tlak. Tady už chybí jenom zamést to do sítě. A naozaj chyba tam gol. Vidíme, že Česi jsou aj lepší na vhazovaniach. A teraz to potvrdili. Ale pri puku Švédi. Bo Švédi skúšali nahodiť tento puk, napokon ho aj získali. Ale vyhadzujú sa z pásma a je to offside. V
Vidíme tam miernu strkanicu v stredovom kruhu. Do údera. Tomášek nevymyslel to opäť ideálne a opäť sa bude, nebude sa vylučovať, je to offside. Hansson. Kruger. Kruger príležitosti a český brankár si to opäť postrážil. Teraz Stránsky, Lenz. Stránsky. Nezíská puk. Tak napokon áno, obrovská príležitosť, Johansson. Fantastický zákrok. Lenz. Ešte to Česi môžu skúsiť. Kampf, Stránsky. Nezískal tú prihrávku úplne najlepšie. Ale stále Švedi Everberg. Český brankár vyrazil len puk pred seba. Stále Everberg. A už Česi Jeřábek. Stránsky Kampf. Skúšal to opäť spomedzi kruhov, ale Johansson pripravený. Takové střely by mohli na Johanssona platit. Nahození od modré a nějaká ta tyč. Správně, správně. Teraz v Čechom by bylo velmi vhodné, keby jim padl nějaký kolo na šatně. Pro na faul, ale takhle se napíská. Ale nevylučuje se zřejmě. Takové výborné sebrání od Kubalíka. A ještě to Česi skúša raz, ale ja som pripravený stále. Ešte môže přijít jedna střela, 5 vteřin, ešte je čas na jednu střelu. Česi to ešte môže skúsiť, ešte príležitosť, toto bola obrovská príležitosť. A ešte šanca. Tak v tejto tretine sa nič nestalo. A v tretej tretine Česi budú mať čo doháňať. Trojgólový rozdiel. Střel už no, je to trochu vyrovnanejší. Česi už boli aktívnejší túto tretinu. Najlepšie by bolo, kdyby to bola nejaká přesilovka a Češi by dokázali skorovať. Určite áno. Určite by to padlo vhod. Tak máme pred sebou tretiu tretinu a uvidíme, čo sa stane. Šustr, Řepík, Tomášek, Sklenička a Johansson. Vyrazil len puk. Sklenička. Sklenička a to bola zbloková strela, obrovská príležitosť, ktorú mal na hokejke Tomášek. Je to presilovka a českého týmu. Je to presilovka za podrazenie. A tam zřejmě Hendermark, nebo kdo to byl? Ne, vidíme, tak nakonec Pervy. Byl to Pervy za podrazeně, ano. A uvidíme, co Česi vymyslí v této přesilovce. Nejlepší bylo, kdyby skorovali. Hronek. Hronek, ale neprihral to úplně ideálně a Česi se oslobodzují. Teda, pardon, Švedi sa oslobodzujú. Špatná rozehrávka, ale Johansson, teda pardon, Langemer chytá. Bratři Zohornové na přesilovce. No, Jeřábek. Tomášek, Česi sa musia dostať do útočného pásma, aby niečo vymysleli. Jeřábek. Zohorná. Radím Zohorná. Ale pri puku Švédi. Česi sa vyhodili z pásma, tak napokon nie. Obrovská príležitosť Johansson. Puk zachytilo a Tomášek na modrej. Jeřábek. Jeřábek to môže vyskúšať, zblokovaná strela.
a Švedi posielajú puk po Mantinelli. Naozaj zlá rozhrávka. Švedi pri puku a Češi to môžu ísť vyskúšať teraz. Už je po presielovke. Hansson. Pervy. Krüger. Zohorná. Tam ne. Ozaj Česi si nerozumeli teraz. Hansson. A je to, to čo on je to? A je to 4-0. Obrovská škoda, naozaj obrovská škoda. Nevyužitej tej predsielovky. Pervy to trafil parádne do horného rožku. Si to nebylo tečované? Nejde u lapačky, no nevím. Povím pravdu, to som si nevšimol, či to bolo tečované. Ale zrejme áno. Ruku stále Švedi, Johansson. Dalbek. A Česi vyhadzujú len na zakázané uvedenie. Ale Švedi získali puk. Hansson. Pudas. Príležitosť obrovská a Langhammer musela zasahovať. Už nevidíme ten tlak Čechov ako v druhej tretine. Ale Česi robia čo môžu. Opäť nepresná prihrávka. Len na švédske hokejky. Teraz Pavel Kampf. Do údera zachytil puk na modrej. Môže to vyskúšať. Stále pri puku Česi Kampf. Tyčka! A Šrťka zachránila Johan. Tak toto bola obrovská možnosť pro Kempfa. Ešte je stále čas na to, nejaký ten kontaktný gól. No asi najväčšia príležitosť tejto tretine pre Čechov. Česi úspešne nabúli Musil. Musil chcel vystreliť spomedzi kruhov. Švedi opäť vyskúšali svoju výbornú obranu, Musil prenikať do útočného pásma, Česi si nerozumeli a tak sa vyhadzujú von. Útočného pásma, Kampf, Lenz, Stranský, obrovská príležitosť. Netrafil puk úplne ideálne, Krüger, Pajaravi ostrelá Langhammer a Švédsko si zahrá presilovku. Mne sa píska, ale... Za podrazenie si na trestnú lavicu pôjde sadnúť. Sa neviem, kto to bol. A Milan Dodera za podrazenie. Videli sme zatiaľ naozaj výborné bránenia českej oslabovke. A tak isto vidíme aj kvalitnú presilovku na strane Švédska. Teraz Johansson to môže ísť vyskúšať. Alebo narazili na Mantinel. Obrovská príležitosť, Johansson na dvakrát neprekonaný. To nie je možné. Zorná. Ak sú Česi niečo vymyslí, musia ešte niečo vyskúšať, ešte príležitosť. A Česi prihrávali naslepo teraz. Jeřábek, Zohorná. Jeřábek. A pripukuj Rasmussen. Presilovka Švédska už sa onedlho skončí. Aby sa skočila Lindberg, blokovaná strela. Kubalík do údera. Do úderovi ušiel puk teraz, zachytili ho Švédi. Rasmussen. Obrovská príležitosť, Lundberg. Netrafil ten puk opäť ideálne. Ešte príležitosť.
stále Švédi. Rasmussen, Lundberg. Azorna teraz môže vykorčovať dopredu spoločne s Kovážom. A gól! Kováž a je tu... Tak aspoň niečo. Padlo. 3 minúty a 21 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Bol to Milan Guáš, ktorý dostal naozaj výbornú prihrávku. Tu bol Johansson bez šance. A trenér Miloš Říha si bere oddechový čas. Uvidíme, čo ešte Česi vymyslia. Ešte by im naozaj padol nejaký gól pridať. Keby vyrovnali tento stav, bolo by to naozaj šokujúce. Obrovská príležitosť. Ešte šanca. Tesne. Vysoko nad. Záverečná minútka a pol do konca zápasu. Pudas. Dalbek. Johansson. Johansson, Langhammer. Musel zasahovať teraz Kubalík. Gudas, nepresne. Guláš. Pardon, Guláš. Hansson. Gudas, záverečná polminútka. No. A vypadá to tak, že... Vypadá to, že už je rozhodnuté. Ešte Švédi budú hrať presilovku. Pol minútky. Omerins. Rasmussen, Lundberg, Johansson. Ridá ho. Ešte mohol zvýšiť na 1-5. Ešte stále vidíme tú švédsku aktivitu. A Česi už zrejme nič nevymyslia. Ešte Johansson. Mohol vyskúšať. Tak Švédsko vyhráva tento duel nad Českom 4-1. A viac menej na stredy to bolo takmer vyrovnané. Ale Švédov určite podržal brankár Johansson.